Rovnoramenná váha pomôcky, sklená nádoba, drevený alebo plastový kolík, palička alebo špajdla, klince, ceruska, háčiky, drôtik, papier, štuple od malinovky alebo od mlieka. Postup. Do kolíka nabijeme klince a do štuplov od mlieka alebo od malinovky urobíme na vonkajších stranách dierky a prevlečieme nimi drôtik. Drôtik pripevníme háčikmi o paličku, ktorá je v kolíku. Kolíkom potom prichytíme paličku alebo cerusku. Narysujeme stupnicu a prilepíme ju na fľašu od kečupu. Nakoniec už len spustíme paličku alebo cerusku dovnútra fľaše a môžeme ich važiť. Váženie na rovnoramenných váhach znamená porovnávanie hmotnosti telesa s hmotnosťou závažia.